Čo sa stalo v nové Vygľaši dedine? Čo sa stalo v nové Vygľaši dedine? Zabili Hromčiaka pri Vygľaskej škole. Zabili Hromčiaka pri Vygľaškej škole. A keď ho zabili, za školu ho skryli. A keď ho zabili, za školu ho skryli. Že by mu slatinské zvony nezvonili. Že by mu slatinské zvony nezvonili. Veď mu zazvonila Vygľašská zvonička. Veď mu zazvonila Vygľašská zvonička. Veď ho oplakala tá jeho mamička. Veď ho oplakala tá jeho mamička. Ktože ťa, synčok môj, tak najväč merúbal? Ktože ťa, synčok môj, tak najväč merúbal? Jalov jarov živaň, Boh mu nepomáhaj. Jalov jarov živaň, Boh mu nepomáhaj.